Správy televízie Severka. Domov musí byť bezpečné miesto pre všetkých. O to, aby tieto slová platili aj v prípade týraných žien a ich detí, sa v regióne Turiec stará už od roku 2000 občianske združenie Brieždenie. Naše občianske združenie poskytuje sociálnu podporu a sociálne služby matkám, deťom, ktoré sú týrané, ktoré vlastne zažívajú násilie. A potom poskytujeme služby aj osamelým ženám, ktoré sa ocitli v sociálnej núdzi. Občianske združenie Brieždenie vypracovalo projekt Centrum pokoj, skvalitnenie služieb ochrany a podpory pre obete násilia v rodinách, ktorý získal podporu z grantov Norského kráľovstva prostredníctvom Norského finančného mechanizmu v hodnote takmer 838 tisíc eur. Norsko, Island a Liechtensteinsko sa rozhodli podporiť 15 členských krajín Európskej únie prostredníctvom EHP a Norského finančného mechanizmu. Na Slovensku bolo vyčlenené okolo 80 miliónov eur a pritom táto programová oblasť podpory domáceho rodového podmieneného násilia získala 8,4 miliónov eur. V Martine sa v piatok uskutočnil odborný seminár k projektu realizovaného v rámci projektu Domáce a rodovo podmienené násilie. Našimi hlavnými hostiami je pán inžinier Mojžiš z úradu vlády, zástupcovia samosprávneho Žilinského kraja, samozrejme z mestského úradu Martin, z rôznych obecných úradov, miestna samospráva, z rôznych sociálnych zariadení, dokonca zo sociálnych zariadení z celého Žilinského kraja. Vďaka projektu sa rozšíri súčasná kapacita zariadenia z doterajších 33 na 60 klientov a Centrum pokoj bude spĺňať minimálne európske štandardy. Je to projekt v celkovej výške vyše 930 tisíc s tým, že je podporený s Norským kráľovstvom prostredníctvom Norského finančného mechanizmu a spolufinancovaný Slovenskou republikou. Po ukončení rekonštrukcie a modernizácii priestorov, v ktorých sídli Centrum pokoj, sa toto zariadenie stane piatým bezpečným ženským domom na Slovensku, ktorý bol vybudovaný vďaka norským fondom. Slovensko aj Norsko vnímajú túto oblasť veľmi citlivo. Je to oblasť, ktorá by si vyžadovala aj systémovú podporu a momentálne je nevyhnutné riešiť ju v oblasti alebo formou grantov poskytovaných, či už teda z Norského finančného mechanizmu alebo prípadne iných zahraničných nástrojov finančnej pomoci. Dopyt po službách azylových domov sa na Slovensku neustále zvyšuje. V regióne Turiec žiada mesačne o ich služby 15 až 25 nových klientiek, prevažne z okresov Martin a Turčianske Teplice. Milé ženy, uvedomte si, že nikto nemá právo vás týrať, ponižovať, držať ako v zajatí. Máte právo na svoj život, máte právo na svoju identitu, máte právo žiť samostatný život a vy to dokážete. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.